Čaute. Deň číslo 2. Sme po mojich narodeninách. Zase sa stretávame a opäť v Granáriu v Jablonove nad Turňou. A dovolil som si pozvať mojich kamarátov z celého Slovenska, ktorí mi prišli poblahoželať. Podmienkou bolo, že zoberte si niečo z garáže, čo som u vás nevidel. Tak práve Braňo, ktorý bol so mnou na akcii číslo 1, prišiel minulého roku na Lambe. Donesol niečo, čo u neho nepoznám. Je to auto, ktoré hlavne slúži v zime. Samozrejme jedna z najlepších štvorkoliek na svete, aj s Audinou podľa môjho ponímania. Je trošku špinavé, ale ja hovorím, že Impreza je krásna, aj keď je čistá, aj keď je špinavá. To je malé auto, je krásne, aj keď je špinavé. Čiže ušetríš na myčke, lebo stále vyzerá dokonale. Vyzerá dokonale, áno, aj keď je špinavé. Ale není sériová. Není sériová, toto auto nie je vôbec sériové, je na ňom vymenené asi 50% vecí, to znamená, je tu skrátená prevodovka, je tu komplet celé nové zvody, výfuky, je tu veľké turbo. Je tu potom domontovaný taký prístroj, ktorým sa dá upraviť tlak turba, predzápal valcov, komplet veci. Ani sám to neviem celé ovládať. Čiže koľko máš teraz koní? Teraz je tam, typujem, okolo 450 koní. Nebolo to odmerané, ale pocitovo to tak zhruba. Na tú váhu? Na tú váhu, fantastická jazda. Tak. Funguje to v lete, funguje to v zime, funguje to na šotoline, na snehu. Ale ty tu máš fantastický podvozok, som si všimol. Podvozok sú tu ohlinci, to znamená, že jedné z najlepších tlmičov, aké vôbec sa dajú na akékoľvek vozidlo alebo motorku dať. Je to trošku tvrdšie, ale funguje to ako motokara. Je to za mňa jedno krásne, sexy, úžasné auto, ktoré aj funguje. Chcem vám predstaviť jednu verziu Volkswagenu Touareg, o ktorej som ani dlho nevedel, že sa ešte bude dať zohnať. A je to verzia s motorom 512, 2VR6-kové motory v podstate. Zložené, 450 koní v atmosfére, s týmto bodykitom. Neskutočné auto, neskutočný zážitok. Hľadal som auto s čistým rodokmeňom, s dokladovanou históriou a hlavne som chcel dvojité okná, Alcantaru, TV tunel, kameru, full obšité koži, roletky. Pozri ten interiér, kde začneš, všetko je v koži. Všetko je krásne obšité v koži. Má to dvojité tonované sklá, má to vyhrievané včelné sklo, vyhrievané zadné sklo, solárne strešné okno, stredový panel obšitý, cúvacia kamera, vzduchový podvozok, má to sériovú uzavierku a ešte pridanú zadnú uzavierku. Čiže aj na offroad, samozrejme, určite to podľa mňa nikdy v živote nebolo nikde. Zadu, vyhrievanie, štvorzónová klíma, roletky. Nemám k tomu čo dodať. Pamäťové sedačky, fantastické sedenie. Len fajnšmekry zbadajú 4 rúrky vzadu. Je to veľmi zaujímavé, keď stojíš na križovatke, nevieš, že ti beží motor. Tak je to odhlučnené. A keď to k tomu zatlačíš, tak ho počuť. Ale to je veľká kultivovanosť. Pripomína mi to jazdu o Phaetone, ale je to vozidlo, ktoré naozaj vieš využívať celoročne. A najkrajšie na ňom je to, že dá sa povedať, že to dokonalý zberateľský kúsok, lebo V12 bolo predaných 500 a v tejto Sport Edition bolo vyrobených len 300. Čiže nájsť dneska takýto kúsok pre fajnšmeka dokonalá investícia. Za málo peňazí, veľa muziky. Maťo je človek, ktorý od roku 98 pôsobil v Bratislave, v Porsche priamo. A tu je Janko, ktorý doniesol nádhernú červenú 211 vo verzii GT2. A práve to auto ma zaujalo, chcel som sa to spýtať, predali ste vôbec na Slovensku takúto GT2? GT2 je vrcholná verzia 911 pre čistých puritánov, to znamená turbo, zvýšený výkon, ale prenášaný čisto na zadnú nápravu. Tí zákazníci, klienti, ktorí si kupovali už túto triedu aut alebo tento level, tak väčšinou zostali pri tom turbe, pretože turbo je štvorkolka a predsa odpustí veľmi veľa. Tá 911, zvlášť v GT2, tak jak nám tu stojí, v tom klubšovom pakete so škrupinovými sedadlami, s klietkou vo vnútri, s keramickými brzdami
a s tým extrémnym výkonom nám to turba prenašaný na zadnej náprave, to je vrchol. Vrchol, ktorý ale treba vedieť zvládať. A máš to na letných, predpokladám, že to zime ja od neho budeme prezúvať? Pravidelne. Áno, ale ty, čo sa mi na tebe páči, je to, že ty ich naozaj jazdíš. Veď auta sú na to, že by jazdili, nie? Tak, Každé tak. auto, ktorý stojí v garáži a len stojí, to je úplne na hobby. Ale ďakujem, že si to priniesol. Veľmi Nie, som ma potešil a vidím, že všetkých okolo. A ešte sa vás chcem pýtať, chlapci, čo hovoríte na včerajší večer a na narodeniny moje akciu číslo 2, Granáriu. Miro, je to výborný, je to krásne stretnutie, ktoré trvá ešte doteraz, je to plné dobrých rozhovorov, dobrej atmosféry, energie, dobrého jedla. Musím akože to dvakrát počiarknúť, lebo tú kuchyňu, ktorú sme našli tu, Granáriu, to je rozdielová kuchyňa. Naozaj, ja som nadšený z gastronomického zážitku včerajšieho aj dnešného z rána a z atmosféry, ktoré tu panuje. Ja ti veľmi držím palce, nech to je základ a stávaj na tom a kým budem vládať a môcť, budem veľmi rád, keď sa takto budeme môcť stretnúť aj v budúcnosti. To bolo vynikajúce. Dovoľte, aby som vám predstavil môjho veľmi dobrého priateľa, volá sa Tibor Michalko. Mirko bol jeden z mojich prvých klientov, ktorý pred 5 rokmi... Testovací pilot som bol. Prišiel so zdravotným problémom, ktorý v podstate do mesiaca a pol sme vyriešili. Vzťahovým, osobnostným. Vzťahovým, osobnostným a hlavne bol to príbeh zamestnanca, predajca aut, ako v forme zamestnanca, na ceste k tomuto úspešnému podniku, kedy dneska sleduje veľa ľudí, je hlavne inšpirácia pre mnohých, je to vzdelaný intelekt, čo je s obrovským prehľadom, ale hlavne odborník v svojej oblasti a on bol jeden z mála ľudí, ktorý brutálne chcel. Chodím za klienti mesiac, 2, 3, OK, urobíme ten základný problém a idú. A Miro, rovnako ako ja, chcel vedieť, kam sa dá až posunúť, či zdravie, či vzťahy, úspech, proste. Dneska ukážkovo žije a dá sa povedať, že ktokoľvek ho stretne, nenájde v jeho živote slabé miesto. Ako málo stačí naozaj si uvedomovať všetko okolo nás už tu a tie drobnosti, si vychutnávať každú vec a týmto ti chcem poďakovať, že si mi otvoril moje tretie oko, dá sa povedať. A teraz mi povedz jednu vec, ty si taký veľký chlopík, čo hovorím o takýto bodykit 90. rokov vo verzii Mercedes SL 500, ktorý som si doviezol z Japonska. Pamätám si, keď to auto bolo nové, keď vyšlo, je to úžasné. To auto som obdivoval ako chlapec v tej dobe, ale úprava toho auta je dizajnovo. Si zaznáme, Maťko môj. Natáčame sa. Bývalý šéf Porsche importu a BMW importu nám prišiel ukázať. Áno. Doteraz ma mrzí, že rozprávame o Mercedese a nie o Porsche. To auto, to je jedno, aký má vek, ale je to skos, podľa môjho názoru. Samozrejme, že nemá sériový podvozok, ako si všimol, je to rozšírené minimálne 20-25 cm na každej strane. Je to naozaj otázka vkusu. Zamiloval som sa a hľadal som ho 3 roky. Nie je jednoduché nájsť to vozidlo s týmto bodykitom a v tejto úprave s kolesami napasovanými, ako má byť. Čiže teším sa na cestu s ním, teším sa na cestu oživenia ho. Má zhruba 114 000 km v Japonsku a dostalo sa ku mne na tzv. Malý projekt, ktorý nebude úplne malý. Chcel som presne toto vozidlo, presne som chcel s týmto DMC bodykitom, len tento bodykit sám o sebe stojí $13 000. Má to stopy používania, čiže vytvorili sa také trhliny, praskiny, je lak trošičku zničený. Rozmýšľam, akú farbu použijem, lebo pôvodne bol strieborný, ale zamiloval som sa do tejto červenej. Čiže interiér, samozrejme, nejaké divné drievko tu je všade, kde nemá byť. Prejde nejakou malou kozmetickou zmenou interiér. Technika je už pomaly dotiahnutá na 90% rodinou Bananovcov, ktorým som týmto vďačný a pozdravujem, ďakujem chlapci. Ale jedna vec je na ňom brutál. Okrem toho, že tie jazdné vlastnosti som absolútne nečakal, je úžasný podvozok tam. Aj tie kolesá,
som myslel si, že to bude veľmi tvrdé, nie je to tvrdé, dokonale to jazdné vlastnosti má fakt úžasné, nie je to pretekárske vozidlo, ale krásne sa to nesie na tej ceste. V tomto vozidle nie je pre mňa dôležitý ani výkon, ani koľko má prevodových stupňov, ani akom to je momentálne stave. Ja tu musím cítiť. Keď to tu zahraje, ostatné všetko je len moja práca. Ja si to zvedem podľa seba na svoj obraz, ale to auto ma neskutočne baví. Fakt ma baví. Prídeš s autom, ktoré má hodnotu, dajme tomu, medzi 20 a 25 tisíc, keď si ho ideš kúpiť. Ale také kino s ním spravíš, ako za mnou, hoci ktorým z týchto aj 100 tisícových aut. Čiže preto SL. Toto auto je také, aké je, práve tým je dokonalé, možno ja nie som bežne štandard, čiže preto som si ho kúpil.